Všechno začalo jedinou kataklizmatickou explozí. Z jádra menšího než atom vznikla hmota, prostor i čas. Zavládl nesmírný žár. Zdvihneme hlavu hore a tešíme sa. Venujeme sa pozorovaniu slnka, zaznamenávame slnečné škvrny, tie sú prejavom slnečnej aktivity. Pozorujeme meteóry, sú obdobia, kedy tých meteórov na oblohe je podstatne viac. No a my sledujeme aktivitu činnosti takýchto rojov meteorických. Sledujeme, alebo teda robíme nejaké pozičné merania, zákryty. Začal som sa tomu venovať ako nejaký 13 ročný chlapec, keď v Rimavskej Sobote otvorili hvezdáreň. Tam som aj odchovaný v tej hvezdárni ako astronóm. Ja mám skončenú technickú kybernetiku, robotiku. Ale vzhľadom k tomu, že teda som sa venoval aj počítačom, tak robím astronomický softvér. Astronomia aj fyzika, elektrotechnika je tiež z veľkej časti fyzika, takže to je prakticky veľmi podobné. Pre mňa je to koníček. A každý človek má nejakého koníčka a každý si vie predstaviť, čo pre neho znamená ten koníček. Robíme viac menej základný výskum. Dneska možno ani nevieme ešte, že čo sa všetko z toho bude dať vyťažiť. Väčšinu vecí, ktoré som vidieť chcel, tak som už videl. Videl som meteorický dážď, videl som úplné zatmenie slnka, proste. No a isté, že bol by som rád, keby som objavil nejakú kométu, ale to sú veci skôr také náhodné. Ak volakedy bolo, možno ste počuli, taký objavil kométu, taký niekto objavil kométu a tie kométy sa pomenúvali podľa nich, tak keby ste si pozreli dnešnú štatistiku, tak drvivá väčšina komét sa volá Linear podľa ďalekohľadu robotizovaného a SOHO podľa zase družice, ktorá sa venuje výskumu slnka. Tak ako každý človek sa zamýšľa nielen nad vesmírom, ale aj nad rôznymi súvislostiami. Možno ja sa na to pozerám viac fyzikálne a odborne, ale každý astronóm, každý hvezdár je tak trochu aj filozof. Niekto možno cíti, aký sme maličkí v tom vesmíre, niekto naopak si povie, že my sme práve tí najväčší, lebo tu zatiaľ vieme, že existuje inteligentný život, alebo teda vôbec život zatiaľ vo vesmíre, a pretože nikde inde ešte objavený nebol, to neznamená, že nie je. To, že som sa venoval tej fyzike, to mi pomáha v každodennom živote. Všade okolo seba máte fyziku. Druhá strana veci je, že pre vás možno to, že budú dve hviezdičky vedľa seba, nič neznamená. A pre mňa to možno práve
znamená veľmi veľa, lebo taká situácia je niečím možno zaujímavá. Sú veci, ktoré bežného laika možno až tak neoslovia, ale mňa oslovia. Presne som vedel, čo sa stane, ako sa to bude diať. Teoreticky, ale keď to vidíte, je to iné. Zatmenie slnka, tak to je zážitok na celý život. Doslova na celý život. Tak je to proste divadlo, prírodné divadlo, ktoré sa nedá si ani zaplatiť. Yes! Son of a gun! Whoa! Wonderful! Každý reaguje na to inak. Niekto hýka, niekto ostane a pozerá vytreštené oči, otvorené ústa. Ja osobne som bol naposledy v Číne, v lani v lete. Nepoznám človeka, čo by proste videl zatmenie a povedal, že no a čo. Pozrite sa, sú veci, ktoré sú veľmi ťažko pochopiteľné bežnému človeku, nie bežnému, ani aj proste vzdelanému človeku. Niektoré veci sa vám zdajú nadprirodzené, alebo neviem aké. No ja osobne veriaci napríklad nie som. Ale to s tým nemá nič spoločné. Boh sa nedá ani dokázať, ani popreť. A tu ma nepresvedčí nikto o nejakej inej zmene. Ak by sa dalo dokázať, tak tu nemáme túto diskusiu, lebo príde niekto a je to jednoznačne dokázané. Ako? Čím? To? Kde? Nech mi to povie, nech mi to ukáže. Ako? Nedokáže nikto. Nikto ma nemôže presvedčiť, že je. A ja zase nemôžem nikoho presvedčiť, že nie je. Nemám na to argument. No my budeme vedieť stále viacej, pochopiteľne. Zas budeme o krok ďalej, alebo možno už to nebude takýto malinký zlomok sekundy, ale o mnohokrát menší. Ale stále bude, čo bolo predtým. To tam tá otázka ostane. Aj keď dá sa povedať z fyzikálneho hľadiska, tam existuje jednoduchá odpoveď. No predtým nebol čas. Keď nebol čas, nebolo predtým.